Dobrý deň. Dovoľte mi, aby som vám predstavila certifikované tepelné zariadenie TESA 2000, vhodný pre podlahové kúrenie a radiátory. Spotreba energie zariadenia je veľmi nízka, iba 2 kWh a spotreba energie je menej ako 9 A. Preto je naše zariadenie minimálne o 30% ekonomickejšie v porovnaní s bežnými elektrokotlami. Jedna jednotka tepelného zariadenia vyhrieva plochu približne 60 m2. Ak chcete vykurovať väčšiu plochu, môžete do série jednoducho pridať ďalšie zariadenie. Kombináciou dvoch zariadení vykúrite plochu až 120 m2. Toto zariadenie je ideálne aj pre pripojenie k fotovoltaickým panelom, tepelným čerpadlám, krbom a iným systémom. Naše zariadenie je navrhnuté ako kompaktná jednotka, ktorá efektívne dosahuje rýchle zahriatie. Tečúca voda okamžite ochladzuje zariadenie, zatiaľ čo tepelná energia vstupuje do systému bez straty. Tento inovatívny prístup zabezpečuje rovnomerné rozloženie teploty medzi všetkými radiátormi, výsledkom čoho je optimálne vykurovanie s minimálnymi tepelnými stratami. Počas prevádzky si naše zariadenie udržuje stabilnú teplotu, to znamená, že na radiátoroch alebo v podlahovom kúrení dosahuje vyššiu teplotu ako voda prúdiaca späť do zariadenia. Ak je teplota v zariadení napríklad 50 stupňov Celzia, teplota radiátorov dosahuje 55 stupňov Celzia, čo zabezpečuje efektívne a komfortné vykurovanie. Vykurovacie zariadenia sa vyznačujú spoľahlivosťou a bezporuchovou prevádzkou a mnohonásobne prevyšujú životnosť vykurovacích kotlov. V prípade, že tepelné zariadenie prestane fungovať, napríklad z dôvodu nedostatku vody a podobne, môžeme zabezpečiť servis tepelného zariadenia tak, že nám nefunkčné zariadenie pošlete napríklad poštou, doporučenie, a my ho čo najskôr opravíme. Pokiaľ ide o mimozáručný servis, celkové náklady na opravu tepelného zariadenia predstavujú polovicu obstarávacej ceny nového tepelného zariadenia.